Kuracie mäso a vajíčka sú považované za zdravé, ľahko stráviteľné potraviny. Na druhej strane sa s nimi z minulosti spája viacero káuz, ktoré sa týkajú antibiotík, baktérií či zakázaných látok. O tom, aká je pravda o kuracom mese a vajciach, ako si ich vyberať a možno ako ich skladovať, konzumovať a tak ďalej, a možno aj o problémoch s chovom, sa budeme dnes rozprávať s pánom inžinierom Danielom Molnárom z Únie hydinárov Slovenska. Dobrý deň, prajem. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Ja som začala s tým, že kuracie mäso sa naozaj z minulosti, najmä teda kuracie, spája s niektorými kauzami, ktoré sa týkajú prítomnosti antibiotík, ktoré sa týkajú prítomnosti iných látok. Dokonca niektorí ľudia programovo kuracie mäso nejedia, alebo si povedia, že nechcem dostávať do svojho organizmu zbytočne antibiotika. Ako to teda je? Nachádzajú sa u nás v kuracom mese antibiotika? Nenachádzajú? Ako to je? Čo sa týka hydinového mesa a špeciálne kuracieho, tak je pravda, že bolo s ním spájané viacero tých potravinových afér, ale musíme upozorniť na úvod, že tie potravinové aféry sa týkali dovážaného hydinového mesa, čiže hydinového mesa, ktoré pochádzalo z iných krajín, ako je Slovensko. Zo slovenskou hydinou doteraz nebola spájana žiadna kauza a čo sa týka slovenskej hydiny, tak určite sa nemusia obávať konzumácie slovenskej hydiny spotrebitelia. Aj z toho dôvodu, že tá veterinárna kontrola a kontrola na farmách a na bytunkoch u nás funguje na 100% a neumožňuje, aby sa dostalo na trh meso, ktoré by obsahovalo zakázané látky alebo nedovolené látky alebo rôzne prídavky, ktoré tam nemajú byť, pretože tá kontrola je viacstupňová. Ona prebieha vlastne už priamo kontrolou na farmách, kde sú pridelení veterinárni lekári, ktorí kontrolujú daný chov a vyšetrujú ho, robia sa rozbory, odoberajú sa vzorky, ktoré sa kontrolujú, a rovnako vlastne potom prebieha aj kontrola na bytunku, kde je stály veterinárny dozor, ktorý prehľadne každé kurča, prehľadne celú dokumentáciu, ktorá príde z chovu, skontroluje, a iba keď je celé vlastne tá hydina a hydinové meso v poriadku, v tom prípade je umožnené, aby sa dostalo na trh. A to zamedzi tomu, aby sa tam nenachádzali žiadne antibiotika alebo žiadne salmonely a ďalšie látky, ktoré tam nemajú byť v tom mese. Tak preto môžeme povedať jednoznačne, že slovenská hydina je kvalitná, bezpečná a skontrolovaná, čiže tam spotrebiteľ nemusí mať žiadne obavy z jej konzumácie. Čiže z vášho pohľadu je táto kontrola dostatočná a správna? Určite áno. Čo sa týka Slovenska, tak tá kontrola je viacstupňová, ako sme povedali, je funkčná. Ten dohľad tých veterinárnych lekárov alebo tej veterinárnej správy je dostatočný a dáva tú bezpečnosť a záruku tej bezpečnosti. Ale ako vieme z minulosti, tak v mnohých krajinách tento dozor a tá kontrola nefunguje tým správnym spôsobom alebo nie je dostatočná. A z toho dôvodu sa môže vlastne dostať na náš trh aj také meso, ktoré je nevyhovujúce. A v prípade tretích krajín, ktoré nie sú členmi Európskej únie, tam je to vždy otázne, či majú zavedený ten systém taký prísny, ako má Európska únia, alebo taký prísny nie je, a tam to riziko je výrazne vyššie. Čo sa týka v práve týchto antibiotík ako stimulátorov rastu. V minulosti sa objavili v poľskom mese. Ako je možné, že krajina, ktorá patrí do Európskej únie, má teda iné pravidlá a tie antibiotika v tom mese sú? Aspoň teda, čo sa týka mesa na vývoz. Pravidlá platia v rámci celej Európskej únie rovnaké pre všetky krajiny, len tam nefunguje tá kontrola, ten dohľad. A to je problém, čo toto zlyhanie vlastne tých orgánov, tej kontroly a toho dohľadu, že sa to vlastne nejakým spôsobom dostane do toho mesa. Lebo čo sa týka používania antibiotík, tak je výrazným spôsobom v Európskej únii obmedzené. Na stimuláciu rastu sú antibiotika zakázané a v prípade liečenia niektorých chorôb sú tam určité možnosti, kedy sú povolené, ale iba z počiatočnej fáze výkrmu, tak aby sa vlastne do skončenia výkrmu tie antibiotika z toho tela a z toho mesa odbúrali, a to meso, ktoré vlastne následne pôjde na trh, aby tam už žiadne ani stopové prvky tých antibiotík nemohli byť. Čiže ono sa to používa minimálne a chovatelia takisto sa snažia predchádzať tomu rôznymi prípravkami a rôznymi látkami, vitamínmi a ďalšími, tak aby ten chov vlastne zabezpečili z toho pohľadu bezpečnosti od tých prvých dní chovu, a tým pádom nemusia používať antibiotika, ale používajú skôr tie podporné látky, ktoré sú vitaminového charakteru a ktoré vlastne nejakým spôsobom neškodia a nie sú nebezpečné pre ľudský organizmus alebo aj pre celkovo konzumáciu. Dá sa povedať, že ale tá situácia sa ako keby v posledných rokoch, neviem či zlepšila, ale tieto aféry utichli, nie je ich už tak veľa ako pred niekoľkými rokmi. Pozorujete aj vy možno zmenu k lepšiemu, čo sa týka v kvality toho dováženého mesa? Ono, čo sa týka tých afér, tak ono sa objavujú tie nálezy, či už v našej krajine alebo aj v ďalších krajinách Európskej únie, čiže priebežne sa objavujú
aj tento rok vlastne boli nejaké záchyty, ktoré sa týkali nejakých látok zakázaných v ukrajinskom jedinovom mese, ktoré boli vlastne zachytené v Českej republike. Čiže ono sa to priebežne objavuje, ale vždy vlastne o tom informovaná verejnosť, či už zo strany štátnej veterinárnej správy alebo zo strany ministerstva. My by sme vlastne boli radi, keby bola táto informácia ešte výrazne vyššia zo strany ministerstva veterinárnej správy, aby ten spotrebiteľ presne vedel o všetkých tých problémoch, ktoré sú, aby vlastne vedel, čo môže konzumovať, čo nemôže. A v prípade tej hydiny, tak tam jednoznačne pri tej slovenskej hydine tie aféry nie sú, lebo tá kontrola si myslím, že je dostatočná, ale pri tej dovážanej hydine sa objavujú z času na čas. V čom vy vidíte vlastne výhody hydinového mesa pre človeka? Vy ako chovateľ, teda zaoberáte sa chovom, poznáte to meso. V čom sú jeho výhody pri konzumácii pre človeka? Čo sa týka hydinového mesa, tak má určite veľké množstvo pozitív a veľké množstvo určitých bonusov pre spotrebiteľa. Keď sa pozrieme, tak vlastne obsahuje veľký podiel bielkovín a esenciálnych aminokyselín, ktoré sú prospešné pre človeka. Keď sa pozrieme na bielkovinu, ktorá je vlastne v hydinovom mese, tak tá je využiteľná v ľudskom organizme pri konzumácii na 96%. V prípade vajíčka je to dokonca až na 100%. Je to najvyššia využiteľnosť bielkoviny pri jednotlivých druhoch mesa alebo všeobecne pri bielkovinách. Keď to porovnáme s červeným mesom, tak hovädzie meso, tam je tá využiteľnosť iba na 68%. A v prípade rastlinných bielkovín napríklad pri soji iba 26%. Čiže tam vidíme, že keď chce vlastne človek získať rovnaké množstvo bielkovín, či už zo soje alebo z kuracieho mesa, tak musí zjesť vlastne prakticky 4-krát viac soje množstva ako toho kuracieho mesa. A ďalej, keď sa pozrieme takisto na to zloženie kuracieho mesa, tak obsahuje veľký počet, veľké množstvo minerálnych látok, vitamínov rôznych a rovnako má aj veľmi nízky obsah tuku, čo vlastne umožňuje vlastne rôzne diety a ďalšie veci využívať. Takže to uplatnenie je aj pri tých rôznych liečebných dietách a vrátane redukčných diet toho hydinového mesa a všeobecne kuracieho mesa. Povedali sme teda, že to je zdravé meso, ľahko stráviteľné. Ľudia si často vyberajú alebo rozhodujú sa pri kurencoch alebo aj pri hydine podľa farby. Že žltá farba by mala znamenať, že to kura je lepšie? Ako to je? To nemôžeme takto povedať jednoznačne, lebo tá žltá farba vlastne znamená to, keď je kurča viac farbená žltá, že malo väčší prídavok rôznych farbív v krmive. Mm-hmm. Či už je to kukurica, alebo ďalšie rôzne karotenoidy, alebo nejaké žlté farbíva, ktoré tam sú pridané, ktoré spôsobia to, že sa vlastne tá koža a prípadne aj to meso čiastočne sfarbí na tú žltú farbu. Ale nejaký, či to je priamo lepšie, to sa nedá priamo určiť. Skôr je tam ten prídavok tých látok určitých, ktoré spôsobuje to zafarbenie. Tam, čo sa týka tej kvality toho mesa, tak tam treba rozlišovať skôr podľa tých spôsobov chovu, aké sú a či sa jedná o ten klas. Čím sa teda treba riadiť pri tom výbere mesa? Tam určite, keď človek hľadá to kvalitné hydinové meso alebo kuracie meso, tak treba pozerať na to, akým spôsobom bolo chované. Ak sú to tie klasické kurčatá, tak ten výkrm je tam relatívne rýchly, zhruba 30-45 dní. A to meso nie je také vyzreté a nie je vlastne ešte tak kvalitné. A čím dlhšie sa vlastne predĺžuje ten výkrm, tak tým tá kvalita toho mesa je lepšia, aj tá pevnosť toho mesa, štruktúra. A takisto aj tie výživové hodnoty sa zlepšujú a tam už potom sú vlastne ďalšie dve možnosti alebo tri možnosti, ktoré sú. To sú tie tzv. Welfareové kurčatá, ktoré sa chovajú tých 39 dní a viac. A takisto sú chované aj na výrazne menšom priestore, výrazne menšom zaťažení. O 30% menej kurčat vlastne v hale na meter štvorcový. Takže tam už to meso je kvalitnejšie. Ale potom sú aj rôzne pomaly rastúce hybridy, ktoré sa chovajú 49 dní a viac. Tá doba výkrmu je dlhšia, tým pádom aj to meso je viac vyzretejšie a kvalitnejšie, alebo potom tie rôzne farmárske kurčatá, ktoré sú chované priamo na tráve, kde takisto vlastne tá doba výkrmu už presahuje niekoľko mesiacov a takisto to meso je vyzretejšie, ale zase to spotrebiteľ to musí vlastne vnímať aj tak, že to prejavuje potom aj na cene toho kuracieho mesa. Vlastne čím ide do tej vyššej kategórie, tak tým aj tá cena toho kuracieho mesa je výrazne vyššia. Dobre, čiže čo sa týka výberu kuracieho mesa, treba sa naozaj pozerať na to, akým spôsobom bolo to kura chované. Keď sa objavujú také, že chované niekde, zabité niekde, čo to znamená?
V prípade hydinového mesa platí legislatíva, ktorá určuje označenie a to sa vlastne môže označovať dvomi spôsobmi, a to buď krajina pôvodu alebo slovami chované zabité. Keď sa tam uvádza krajina pôvodu, tak znamená to vlastne, že to kurča bolo vyliahnuté, chované aj zabité v jednej krajine, v konkrétnej, ktorá je uvedená. Ak tam je uvedené chované zabité, tak môžu byť dve možnosti. Jedna možnosť je, že bola vyliahnuté v inej krajine, ako bolo chované a zabité, ale tá krajina chovu a zabitia môže sa zhodovať. Alebo druhá možnosť je, ak bolo vyliahnuté v inej krajine, ako bolo chované a inej krajine bolo zabité. A to vlastne sa dozvie o tej ceste toho kuraťa vlastne na ten tanier a môže zistiť, z ktorej krajiny, ktorej krajine bolo chované a v ktorej krajine bolo následne zabité. A takisto si to môže spojiť do súvislosti s rôznymi aférami alebo s tými podmienkami chovu, ktoré sú v jednotlivých krajinách, pretože to je ten najdôležitejší údaj, ktorý je potrebné hľadať. Lebo veľakrát aj spotrebiteľ povie, ja hľadám výrobcu, ktorý je uvedený na etikete, a keď je to slovenská firma, tak je to slovenské. Nemusí to byť pravda, pretože okrem štyroch spracovateľov hydiny na Slovensku máme niekoľko desiatok prebalovacích spoločností, ktoré sú slovenskými firmami, majú tam uvedené výrobca slovenská firma, ale kurča bolo chované a zabité úplne v inej krajine a dovezené zo zahraničia na Slovensku len prebalené alebo len rozporcované a potom predávané diely. Takže tam nie je to záruka a tiež veľakrát mnohí hovoria, že hľadajú EAN-kód s označením Slovenska. To tiež nemusí byť pravda, lebo takisto to môže značiť aj iba čisto tú prebalovaciu spoločnosť. Alebo v prípade rôznych druhov mesa predávaných na hmotnosť, tam môže byť obchodnícky EAN-kód, ktorý nie je slovenským EAN-kódom, ktorý je špecifický. Takže ani to nie je tá záruka. Čiže jednoznačne treba hľadať tú krajinu pôvodu, tými slovami krajina pôvodu alebo chované zabité. A ak tam nájde vlastne Slovensko, tak má tu záruku, že to bolo chované na Slovensku a zabité na Slovensku. Dobre, čiže ak si teda vyberáme kuracie mäso a chceme naozaj to kvalitné a chceme si byť istí, že sa tam nebudú nachádzať nejaké zakázané podporné látky alebo antibiotika, tak hľadáme krajina pôvodu a to by teda malo byť Slovensko. Keď chceme slovenské kuracie mäso. Pred niekoľkými rokmi si pamätám, že vyšla taká pomerne zarážajúca štatistika, keď nezisková organizácia German Watch zverejnila výsledky svojho prieskumu zo 4 nemeckých najväčších bitúnkov a z toho prieskumu vyplývalo, že až v 56% mesa sa nachádzali baktérie rezistentné voči antibiotikám. Ako je to vlastne s kuracím mesom a baktériami? Lebo mnohí ľudia v podstate sa aj nejakým spôsobom boja toho kuracieho mesa aj chytiť, nejak ho pripravovať, keď majú, dajme tomu, malé deti, boja sa, že si kontaminujú kuchyňu, alebo potom viem, že používajú rôzne dezinfekčné prostriedky, naozaj dezinfikujú celú kuchyňu. Takže aký je správny proces zaobchádzania s kuracím mesom, aby sme naozaj možno neochoreli my, naše deti, aby sme si nekontaminovali prostredie, v ktorom pracujeme, pripravujeme jedlo? Áno, ono je všeobecne problém, keď pracujeme s čerstvými potravinami, ktoré nie sú teplne upracované alebo spracované nejakým spôsobom, že tam musíme vlastne dodržovať určité bezpečnostné zásady v kuchyni a pri manipulácii, takisto aj pri skladovaní alebo aj pri skladovaní v chladničke, prípadne v mrazničke. A v prípade mesa je to špecifické, ešte špecifickejšie, pretože tam môžu sa nachádzať nielen pri hydinovom mese, ale aj pri iných druhoch mesa, pri bravčom a hovädzom, nejaké baktérie, ktoré tam môžu byť, ktoré sú na neopracovanom alebo na čerstvom neopracovanom mese. Preto je dôležité vlastne aj pri manipulácii v kuchyni používať pri spracovaní hydinového mesa samostatný nôž, samostatnú pracovnú dosku, nejakú, ktorú potom nepoužívame na iné druhy jedla alebo iné druhy surovín, ktoré dávame do jedla, rovnako aj nôž. A po vlastne ukončení či práce je potrebné takisto vlastne tú dosku a takisto aj ten nôž umyť a vlastne ošetriť nejakým spôsobom horúcou vodou, tak aby sa vlastne tam tie baktérie zneškodnili. A rovnako je dôležité vlastne dostatočne teplné opracovanie toho hydinového mesa, aby to prebehlo minimálne 70 stupňami. Potom vlastne pri tom teplnom opracovaní sa tie všetky baktérie znehodnotia. Čiže tam človek, ktorý vlastne teplne upravuje správnym spôsobom hydinové mesa, tak sa nemusí báť, že to po tom teplnom opracovaní, že by tam nejaké baktérie ďalej boli, oni sa vlastne zneškodnia. Zničia sa a tým pádom vlastne to meso už je potom bezpečné. Ale takisto aj po použití umývať si ruky, čistiť vlastne tie pracovné pomôcky všetky. A rovnako je dôležité, aj keď sa dáva do chladničky, tak vlastne aby to bolo to meso zabalené v nejakom sáčku oddelené od tých ostatných potravín. To som sa chcela opýtať. Takže taký nápad, že kúpim si kura, vybalím ho, umiem ho a dám ho do chladničky na nejakej tácke, to nie je dobrý nápad. Určite nie. Je lepšie vlastne to skladovať v tom obale, v ktorom to kúpite. Tým pádom sa vlastne aj tá atmosféra, ktorá tam je, určitá ochrana, nenaruší. A
A takisto aj do mrazničky, keď dávate, tak je dôležité zabaliť, aby to neprišlo kontaktu s tými inými potravinami, v prípade akokoľvek druhu mesa. A je to vlastne potrebné dodržiavať, aby sa nekontaminovali tie potraviny medzi sebou a nejakým spôsobom si potom človek tú čerstvú zeleninu alebo ďalšie potraviny, ktoré používa, teplne neopracované, nejakým spôsobom nekontaminovalo a nezískal nejaké choroby alebo nejaké vírusy, nevírusy alebo baktérie, ktoré vlastne nechce získať. Takže je tam dôležité dodržiavanie tej hygieny a tých základných hygienických zásad v kuchyni. Je lepšie používať čerstvé meso alebo mrazené, čo sa týka hygieny? Čo sa týka kvality, určite je najvhodnejšie vždy to čerstvé, lebo tým mrazením vlastne tam každým dňom mrazenia sa postupne tá kvalita znižuje. A vlastne tam už, keď sa to meso mrazí už viac ako rok, tak vlastne tá kvalita už ide rapidne dole. Čiže nie je problém, aj keď sa zmrazí na nejaké krátke obdobie, na niekoľko týždňov alebo nejakých pár mesiacov, ale tam platí pravidlo vlastne, že to čerstvé je najkvalitnejšie. A najlepšie už tým mrazením vlastne postupne tá kvalita sa stráca. Dobre, existujú zase hlboko zmrazené mäsa, dajú sa kúpiť. V tom prípade radšej čerstvé a do mrazničky, alebo radšej takýto prípravok? Určite aj z pohľadu toho prenosu medzi obchodom a domácnosťou je vždy lepšie, keď sa kúpi vlastne to čerstvé. Z toho dôvodu, že vlastne nepríde k tomu čiastočnému rozmrazovaniu, lebo čo sa týka vlastne aj zmrazeného mesa, tak zmrazené meso by sa nemalo rozmrazovať a následne zamrazovať znovu, lebo tam môže prísť k rôznym problémom a k rôznym rozšíreniu rôznych baktérií. Čiže takisto aj vlastne aj my v prevádzkach, keď spracovávame meso hydinové na výrobky mesové, tak nemôžeme ho opakovane zamrazovať a opakovane rozmrazovať. Vždy vlastne sa, keď sa dá zamraziť, tak sa vždy iba raz rozmrazí a potom sa musí použiť na výrobu výrobkov. Čiže tam nedoporučujeme opakovane rozmrazovať. A rovnako je to riziko aj vlastne pri tom prenose z obchodu. Ak nie je nejakým spôsobom v nejakej taške, ktorá dokáže udržať teplotu a je teraz v lete, keď sú horúčavy 30 stupňov a viac a príde k čiastočnému rozmrazeniu toho mesa, môže nastať problém, že už opakované mrazenie tam môže vlastne potom ten nejaký proces prebiehať v tom mese, ktorý vlastne znehodnotí to meso. Čo sa týka tých hlboko zmrazených prípravkov, ono to nie je samotné meso. Čo je vlastne problém týchto výrobkov? Alebo s čím tam treba rátať? Je dôležité, keď spotrebiteľ kupuje v obchode hydinové meso, že nie všetko hydinové meso je hydinové meso. Môže byť vlastne tento mesový prípravok, ktorý vlastne je hydinové meso, ktoré obsahuje pridané látky, v pridanú vodu, pridané rôzne konzervačné látky, fosforečnany a ďalšie veci. Je dôležité, aby si to pozrel na zložení a na tej etikete by malo byť označené. Ak ide o mesový prípravok, tak je tam uvedené ten mesový prípravok. Lebo viem, že z minulosti práve niektoré tie aféry boli práve s týmto hlboko zmrazeným mesom, myslím, že z Brazílie. Áno. Tam sa to používa u nás na Slovensku, to vlastne naše firmy nerobia, naši spracovatelia hydiny. Čiže my vôbec nevyrábame nič takéto? Naši spracovatelia hydiny nevyrábajú, neviem, ako je to v tých prvácich spoločnostiach, ale spracovatelia hydiny takéto meso nevyrábajú slovensky. S tým, že vlastne tam sa pridáva zhruba 20-40% toho roztoku do toho mesa, ktorý obsahuje vodu, sol a tie konzervačné látky. A spotrebiteľ vlastne, keď to meso rozmrazí a keď ho pripravuje, zistí, že vlastne to meso zmenší svoj objem o tých 20-40%. Čiže musí rátať s tým, že ten podiel toho mesa, ktorý bude vlastne v tom hotovom výrobku alebo v tom hotovom pokrme, bude výrazne menší. A rovnako vlastne sú tam aj tie rôzne látky, ktoré sú nie úplne tie prírodné látky, ale sú tam umelo pridané. Je tam výrazne vyšší podiel soli a tie rôzne prídavné látky, ako tie konzervanty, fosforečnany, ktoré nie veľmi doporučujeme. Skôr je lepšie to čerstvé meso. Tam má záruku vlastne, že to meso je iba meso, neobsahuje tieto pridané látky. Dostávajú sa takéto hydinové prípravky, dáme tomu aj do škôl, do zariadení verejného stravovania, z vašej skúsenosti, ako to je? Určite áno, vieme aj v minulosti, že bolo dodávané do školských jedálni takéto meso. Tam vlastne väčšinou je to aj vďaka tej cene, ktorá je nižšia ako v prípade toho mesa. Ale zase na druhú stranu, keď si to prepočítame na podiel mesa, tak veľakrát na prvý pohľad to pôsobí tomu, že ten mesový prípravok je lacný, ale keď si ho tady odpočítame ten podiel vody, tak zistíme, že to meso môže byť ešte výrazne drahšie, ako ten prípravok môže byť výrazne drahšie ako to meso, keď si ho kúpime v tom čerstvom stave alebo v tom stave čistého mesa bez tej vody pridanej. Čo sa týka konzumácie hydinového mesa, aký je možno podiel tých rôznych druhov mias od toho kuracieho, ja neviem, kačacie, husacie, čo Slováci jedia?
Čo sa týka hedinového mesa, tak najvyšší podiel je, že je to kuracie meso. Ono vlastne na produkcii, keď si pozrieme, tak zhruba 95% produkcie na Slovensku je kuracie meso z tej produkcie. Ostatné druhy mesa sa podielajú 5%. Potom za nimi nasleduje morčacie meso, ktoré má podiel ešte taký cez 5%. A potom vlastne už to kačacie, husacie meso, tam už je ten podiel výrazne nižší. Tam sa to hýbe niekde okolo 2-3%. Takže tam je výrazne nižšie, najväčšia je ten podiel toho kuracieho mesa. A keď sa pozrieme na meso ako celok, tak vlastne najväčší podiel má bravčové meso na Slovensku a druhé v poradí je kuracie meso a potom nasledujú tie hovädzie, telacie, tie ovčie a ďalšie. A hedinové meso má vlastne podiel na obyvateľa zhruba okolo 24 kg ročne na spotrebe. Mm-hmm. V porovnaní s inými krajinami je to menej viac s tými okolitými, ako to je? Čo sa týka okolitých krajín, tak tie sa pohybujú niekde okolo 25, 26, 27 kg na obyvateľa. Čiže je to o niečo menej, ale je to porovnateľné s tými okolitými krajinami. Aká je približne výrobná cena kuracieho mesa na Slovensku? Ono je to rôzne, pretože záleží od toho, či sa vyrába klasické kurča, alebo to kurča z toho welfareového chovu, alebo to pomaly rastúce kurča. A čo sa týka vlastne tej výrobnej ceny, tak je blízka tomu vlastne a za akú cenu vlastne predávajú aj spracovateľa hediny mesa do obchodných reťazcov, lebo vlastne tam ten rozdiel v tej cene je veľmi malý medzi tou predajnou cenou a tou výrobnou cenou. Čo sa týka tých cien za kurča, tak tam sa to pohybuje dlhodobo niekde medzi 2,50 až 3 eurá vlastne na kilogram na tej cene. V prípade toho klasického kurčaťa pri tých welfareových tam už je to vlastne rádovo vyššie, tam už je to na 3 eurá a v prípade tých pomaly rastúcich tam sa to hýbe už niekde okolo tých 4 až 5 eur. Ale to vlastne hovoríme o kurate ako celku, lebo tam sú ešte rozdiely potom v tých jednotlivých dieloch, lebo tie majú každé svoju inú hodnotu, ktorá závisí od toho podielu mesa a od tej kvality toho mesa, ktorá tvorí tú časť jediného dielu. Čo sa týka cien v reťazcoch, viete sa s nimi ako chovatelia dohodnúť, aké to je? Je to vždy na... Čo sa týka chovateľov, tak chovateľe vlastne sa dohadujú s porážkami hedinovými na určitých cenách. Tie sa vlastne dohodujú alebo dohadujú sa odbery rok dopredu vždy a robí sa nejaký harmonogram s tým, že ceny sa dojednávajú potom v priebehu tých turnusov a priebehu toho chovu. Čo sa týka cien s obchodnými reťazcami, tak sú rôzne a závisí to vlastne aj od toho, či je predávaný tovar v akcii alebo či je predávaný za klasicky bez akcie. A rovnako vlastne to závisí aj od toho spôsobu chovu, lebo tie ceny sa výrazne odlišujú. A je to vždy vlastne na tej dohode medzi tým spracovateľom a tým obchodným reťazcom a závisí to vlastne od tých požiadaviek aj toho obchodného reťazca a požiadaviek aj toho spracovateľa hydiny, aké vlastne má výrobné náklady a akým spôsobom môže vlastne tú cenu regulovať. Ako je to možno, keď sme teda hovorili o dovozovom mese kuracom, ako je to s vývozom kuracieho mesa zo Slovenska? Ak sú u nás takéto kontroly, ako ste povedali, tak by logicky on mohol byť v zahraničí záujem. A možno, že s čím sa vy pri slovenskom chove stretávate, aké možno máte problémy? Čo sa týka tých dovozov a vývozov, tak tie dovozy sú výrazne vyššie, ako sú vývozy. Ono, keď sa na to pozrieme, tak na Slovensku vyrobíme ročne zhruba 77 tisíc tón hydinového mesa, ale dováža sa viac ako 100 tisíc tón hydinového mesa, čiže je to výrazne vyššie ten dovoz. Čo sa týka vývozu, tak tam je ten podiel veľmi malý, tam je to zhruba okolo 30 tisíc tón, ale tam prakticky časť z toho dovezeného je aj vyvezená, lebo tam vlastne máme tu jednu prevádzku, ktorá spracováva meso z Ukrajiny a potom následne čas z neho vyváža ďalej. A čo sa týka vývozu do zahraničia, tak primárne vlastne sa u nás na Slovensku aj spracovala časť hydiny, ktorá bola vychovaná na moravských farmách v Českej republike. A toto meso sa následne potom aj predáva do Českej republiky. A čo sa týka živej hydiny, tak aj časť živej hydiny sa zo Slovenska vyváža do zahraničia. Ročne to vychádza zhruba okolo 10-15%. Dôvod je ten, že na Slovensku máme kapacitu na to, aby sme to spracovali. Ale problém je ten, že nedokáže slovenský bytunok predať tú časť tej hediny za takú cenu, ktorá by im vrátila výrobné náklady. Čiže aby sa im to oplatilo, aby neišli do straty, tak preto časť hediny živej je vyvážaná aj na bytunky do zahraničia, zhruba okolo 10-15% ročne. A čo sa týka tých vývozov a kvality do zahraničia, do Európskej únie, je to trošku problém, lebo keď sa pozrieme na tie trhy, aké sú tam nastavené, že tam ten spotrebiteľ primárne hľadá to domáce meso, ktoré pochádza z ich domácich chovov a tie krajiny vlastne v rámci západnej Európy väčšinou sú sebestačné alebo takmer sebestačné v produkcii hedinového mesa. Čiže primárne sa tam predáva to ich domáce hedinové meso, s tým, že je čiastočne doplnené tým dovážaným a gro sa predáva tých domácich všade. U nás je vlastne trošku rozdiel v tých krajinách strednej východnej Európy, že ten spotrebiteľ primárne
pozerá na cenu, až potom pozerá na pôvod. Mm-hmm. A preto z toho dôvodu vlastne tie dovozy a tie dovozy toho mesa sú dosť vysoké. Mm-hmm. Čo sa inak týka toho množstva toho kuracieho mesa, ktoré sa u nás vyprodukuje, boli by sme sebestační? Čo sa týka sebestačnosti, tak sebestační nie sme. Mm-hmm. Tá sebestačnosť vychádza zhruba na úrovni okolo 65%. Čiže vidíme, že tam stále 35% mesa vlastne je to, čo sa dováže dovezie zo zahraničia. Ešte keď to odpočítame nejaký vývoz zo zahraničia toho domáceho mesa, ktoré spracujeme, tak keď aj pozeráme prieskumy na pultoch obchodných reťazcov, dlhodobo vychádza ten podiel okolo 45% toho domáceho hodinového mesa. Čiže ten podiel toho dovážaného je výrazne vyšší. A dôvod je tam ten cenový a ten dotačný, aký je nastavený vlastne či už na Slovensku alebo v tých ostatných krajinách. A v tých dotáciách vlastne my výrazne zaostávame v tej podpore oproti ostatným krajinám Európskej únie alebo aj okolo tým krajinám. Viete aj nejaké čísla? Viete to porovnať? Keď to porovnáme s Českou republikou a vlastne s objemom dotácií, ktoré tam idú do hydiny, tak u nás zhruba na to isté množstvo hydiny, keď to prepočítame, tak zhruba u nás sú tie dotácie o tretinové oproti Českej republike. Čiže tam je, potom sú vlastne tie rozdiely výrazne vyššie. A čo sa týka ďalších krajín, tak v Maďarsku tam funguje nejakých 7 dotácií na hydinu. U nás vlastne je štandardná jedna a s tým, že ešte občas býva nejaká jedna, ale stále je to tá tretina z tej Českej republiky. A v Poľsku tam majú taký systém rôznych daňových odvodových úľav pre výrobcov, pre producentov, ktorý ich zvýhodňuje a rôznych podpor produkcie, ktorý tiež výrazne zlacňuje tú výrobu a potom vlastne máme aj problémy sa im vyrovnať cenovo, lebo keď máme nižšie dotácie, tak tie vlastne naše ceny sú výrazne vyššie. A keď to porovnáme s krajinami západnej Európy, tak tam sú nastavené vlastne podpory v rámci európskych dotácií ako podpora na farmu. Čiže on dostane podporu na každú plodinu, ktorú pestuje na ornej pôde, on dostane dotáciu na každé zviera, ktoré chová na farme. A u nás sú tie dotácie z Európskej únie nastavené primárne na pôdu a vybrané druhy zviera, kde patria dojnice, ovce a kozy, ale jediná tam nie je. Čiže my nedostávame tieto európske peniaze v porovnaní s tými krajinami západnej Európy a to nás trošku limituje aj v pohľadu tých výrobných nákladov a z pohľadu tých cien, za ktoré vieme produkovať to hydinové meso. Je tá situácia rovnaká aj čo sa týka iných druhov hydiny? No, čo sa týka iných druhov hydiny, tak v prípade moriek je tá produkcia výrazne nižšia oproti tomu kuraciemu mesu. Tam vlastne máme už len niekoľko fariem a jedného spracovateľa hydiny na Slovensku pri Poprade, ktorý vlastne produkuje morčacie meso. S tým, že tam sa snaží pokryť ten domáci trh, ale takisto sa niečo dováža zo zahraničia. A čo sa týka v prípade vodnej hydiny, tam je ten problém obrovský, lebo tam tá sebestačnosť nie je dostatočná. Tam aj z toho dôvodu, že primárne vlastne sa dovážajú lacné kačice zo zahraničia, či z Nemecka, z Českej republiky alebo z Maďarska, ktoré sú výrazným spôsobom dotované a sú výrazne lacnejšie. Ja som slovenskú kačicu alebo húspradu zase ani nevidela v obchode. Slovenské kačice sa dajú sa nájsť, lebo vlastne v Kráľovom Brode máme vlastne jednu prevádzku, ktorá sa zaoberá aj chovom slovenských kačic, takisto aj spracovaním, majú aj bitúnok, čiže niečo dávajú do obchodnej siete, ale tá ich produkcia je relatívne nízka, takže skôr vidíme aj v tej obchodnej siete tie maďarské, české alebo nemecké kačice alebo aj husy. A čo sa týka husy, tak tam tá produkcia na Slovensku tam klesla na minimum, tam prakticky už len niekoľko takých drobných chovov, ktoré sa tým zaoberajú a ktoré to vlastne spracovávajú priamo na farme a predávajú z farmy, ale nejaký veľký producent tam už sa na Slovensku nenachádza. Čo sa týka vajíčok, tam je situácia aká? Keď si spotrebiteľ vyberá vajíčko, na čo by mal prihliadať? V prípade vajec tam vlastne má spotrebiteľ viacero možností na to, na čo prihľadať. Prvá je krajina pôvodu, ktorú sa dozvie vlastne priamo zo škrupiny vajíčka, kde je vlastne označený ten pôvod. A potom má vlastne možnosť vybrať si spôsob chovu, z akého chce vlastne vajíčka konzumovať. A takisto vlastne potom sú ďalšie možnosti, či chce konzumovať vajíčka klasické alebo tie rôzne vajíčka, ktoré majú určitú pridanú hodnotu, čiže obsahujú nejaké pridané látky v krmivách, či už sú to tie rôzne cereálne alebo s tými omega-masnými kyselinami, s nejakými vitamínmi, minerálnymi látkami. A vlastne to sú tie tri základné aspekty, ktoré spotrebiteľ môže vlastne sledovať pri tom nákupe. Tá krajina pôvodu, tá je vlastne uvádzaná priamo na škrupine vajíčka, kde je ten kód, kde je vlastne číselný kód, ktorý sa skladá z troch častí. Prvá časť je číselne označený spôsobu chovu, ktoré môže byť 0, 1, 2 alebo 3. Uh-huh. V prípade trojky ide o vajcia, ktoré pochádzajú z klietkového chovu, dvojka sú podcielkové chovy, jednotka sú voľné výbehy a 0 sú ekologické chovy. Potom za týmto číslom nasleduje kód krajiny. V prípade Slovenska tam je uvedená SK, v prípade iných krajín tam môže byť CZ, LT, NL, PL a ďalšie. A potom nasleduje vlastne kód farmy,
a tam je uvedený v prípade Slovenska okres, z ktorého vlastne pochádza tá farma. Čiže ak to bolo, ak farma sa nachádza v okrese Nové Zámky, tak je tam NZ a číselné označenie. Ak sa nachádza v okrese Martin, tak je tam MT a číselné označenie. Čiže takýmto spôsobom je to označené. A to vlastne tiež vlastne môže podľa toho zistiť, či to vajíčko pochádza zo Slovenska alebo nie. Lebo môže byť na krabici alebo na krabičke, v ktorej sú vajce zabalené, tam sa uvádza iba kód baliárne, nie kód producenta vajec. Čiže môže sa odlišovať ten kód, ktorý sa nachádza na krabičke vajec a kód, ktorý sa nachádza na vajíčku. Vždy, keď chce spotrebiteľ na 100% istý, že kúpuje slovenské vajcia a hľadá slovenské vajcia, tak musí pozrieť na tú škrupinu, kde je ten kód. Lebo na tej krabičke tam sa uvádza primárne kód baliárne a môžu byť tam byť zabalené vajce, ktoré pochádzajú z dovozu. Čiže tam nie je tá záruka z tej slovenskosti, tá záruka je na tej škrupine. A potom vlastne má možnosť ešte vybrať si tie rôzne prémiové, ktoré vlastne, kde tie krmivá sú obohatené o tieto látky, rôzne prídavné, či už o tú vlákninu v prípade tých cereálnych, alebo tie nenasýtené, tie masné kyseliny, ktoré tam môžu byť. Tam sú vlastne potom omega 6 označené a podobne. Alebo tie rôzne vitamíny, minerálne látky, ktoré vlastne potom už názve vajíčka označené. Aké chovy na Slovensku prevládajú? U nás sa chovajú tie sliepky teda skôr v klietkách alebo vo voľnom chove? Ako to je? Dlhodobo, vlastne už počas od 50. rokov sa postupne zavádzal na Slovensku celom Československu klietkový systém chovu, ktorý sa javil vlastne ako najekonomickejší a najviac produkčný. Lebo vlastne tam sa produkuje najväčšie množstvo vajec a to najmenšie uhyntých nosníc. S tým, že v poslednom čase sú trendy, aby sa to vlastne nejakým spôsobom znižovalo a prechádzalo sa na iné spôsoby chovu. Čiže to zo strany rôznych ochranárskych organizácií zahraničných obchodných reťazcov alebo zo strany spotrebiteľov. Čiže postupne sa prechádza aj na rozširujte iné spôsoby chovu. A v súčasnej dobe máme zhruba okolo 64% nosníc v klietkových chovoch, 30% nosníc máme v podsilkových chovoch a 5% nosníc máme v tých voľnovýbehových a ekologických chovoch. A postupne vlastne sa to ten podiel klietkových chovov znižuje z toho dôvodu tohoto tlaku, ale s tým, že zatiaľ to naši producenti prerábajú z vlastných finančných prostriedkov, čiže to tempo toho prerábania je pomalé z toho dôvodu. A tá podpora zo strany projektov Európskej únie alebo štátu je zatiaľ relatívne nízka. Tam boli za posledných 6 rokov schválené 3 projekty na rekonštrukciu, ktoré sa realizujú, ďalšie čakajú na schválenie. A ak nebudú schválené tie projekty z Eurofondov, tak ten proces bude trvať dlho, ešte vlastne dlhú dobu. Aj keď z našho pohľadu vlastne nevidíme nejaký z pohľadu kvality vajec tam nie je žiadny rozdiel, lebo tá kvalita vajec závisí od podávaného krmiva a to krmivo je vlastne identické, či už je to voľný výbeh, podsilkový chov alebo chov v hale v klietke, čiže tamto zloženie vajíčka je úplne identické. Skôr sú tam rozdiely v čistote vajec a v tej možnosti kontaminácie domácnosti a jedal. Uh-huh. Lebo ktoré tie vajíčka sú najčistejšie z tohto hľadiska? Z tohto pohľadu najčistejšie a najbezpečnejšie pre spotrebiteľa sú vajce z klietkového chovu. Lebo obsahujú najmenej tých baktérií, ktoré sú tam aj tie podstielkové vajcia obsahujú niekoľko tisíc násobne viac týchto baktérií a voľnovýbehové sú až niekoľko 100 000 násobne viac týchto baktérií. Rozdiel tam Čiže je ten... podľa vás z tohto pohľadu sa nedajú považovať za najkvalitnejšie vajcia, ktoré sú z voľného chovu? Určite. Nie, ja poviem tak, že nie sú najbezpečnejšie. Lebo z pohľadu kvality sú prakticky identické, lebo to vlastne krmná zmes je namiešaná aj v tých klietkových chovách, aj tých podcielkových, tak aby obsahovala tie trávne zložky a tie vlákniny a tieto veci. Čiže to krmivo je veľmi, veľmi podobné. Tam nejaké v kvalite vajíčka zloženie nie sú. Skôr v tom znečistení toho povrchu a v tej bezpečnosti toho vajca. Lebo keď si zoberieme ten klietkový chov, tak vlastne tam ako náhle nosnica znesie vajce, tak to vajce ide po dopravníku pre zhaly. Čiže neprichádza ku kontaktu s tými nosnicami. Na tom podsielkovom tam je veľká časť vajec značená na podlahu, kde tie nosnice po nich behajú. Práši, je tam veľké, veľké množstvo prachu v tých podsielkových chovoch a tie vajce sú znečistené a tie voľnovýbehové sú vlastne značené voľne v prírode. Do tej prírody, kde sa tiež pohybujú tie nosnice a to znečistenie je tam aj tých vonkajších podmienok aj z toho dôvodu toho pohybu tých nosnic výrazne vyššie. Čiže z pohľadu bezpečnosti jednoznačne tam je to veľké plus pre tie klietkové vajcia. Z pohľadu bezpečnosti a čo sa týka asi života tých sliepok, prečo sa teda presadzuje ten voľný chov? Prečo sa presadzuje podstielkový chov oproti tomu klietkovému? Sú tam tendencie a tlaky, ktoré vlastne hovoria, ktoré vlastne vyjadrujú názor, že ten život tých nosníc je tam výrazne, výrazne lepší a majú tam ten voľný pohyb. Ten voľný pohyb je pravda z toho, ale či tam je ten život tých nosníc lepší, to je dosť problematická téma, ktorá by sa dala rozvinúť v diskusii na niekoľko hodín. Lebo keď sa pozrieme na ten klietkový chov, tak vlastne tam tie nosnice sú špeciálne vyšľachtené na ten klietkový chov, na to, aby vlastne tie podmienky, ktoré sú tam.
Čo sa týka nejakých tých podmienok a počtu nosníc v hale, či už klietkových alebo podcelkových, tak je to prakticky totožné. Tam nejaký veľký rozdiel nie je po tom zaťažení na meter štvorcový. A v súčasnej dobe vlastne, ako sa prešlo v roku 2012 z tých neobohatených klietok na obohatené klietky, tak ten životné podmienky tých nosníc tých klietkových chovov sa výrazne zlepšili. Aj ten počet nosníc sa výrazne znížil. Čo sú to obohatené klietky? Obohatené klietky sú vlastne klietky, kde bolo vlastne nastavené podmienky tak, aby sa tam zlepšili tie životné podmienky, aby sa tam zväčšil priestor tých nosníc a aby tam boli pridané tie miesta na znášanie, samostatné miesta na hrabanie, bydla, na sedenie, aby tam vlastne tie nosnice mali aj určitú formu toho, že by sa mohli vlastne do toho priestoru, kde znášajú tie vajce, ktoré vlastne je zakrytý od tých ostatných nosníc, rovnako tie bydla, kde môžu sedieť, miesto, kde môžu hrabať, kde vlastne môžu tie svoje pudy základné vlastne využívať. A takže vlastne tam prišlo k výraznému zlepšeniu tých životných podmienok v porovnaní s tými starými neobohatenými klietkami. A to musím povedať vlastne aj z pohľadu toho, že v Európskej únii sú tie neobohatené klietky zakázané. Lepšie povedané, zakázané sú produkovať v nich vajcia na konzum. Uh-huh. Môžu sa v tých neobohatených klietkach produkovať len vajcia, ktoré pôjdu na spracovanie, ak majú niekto ešte výnimky. Tie vajcia, ale v tretích krajinách to tak nie je. Keď si zoberieme tretie krajiny, ktoré nie sú v Európskej únii, tak tam sa stále chovajú nosnice v klietkových systémoch, ktoré sú v neobohatených klietkách, čiže tie životné podmienky tam nie sú vôbec dobré. A tam tie vajcia sú predávané rovnako označené tiež trojkovým kódom ako tie vajcia z Európskej únie. Čiže tam je výrazný rozdiel v tých životných podmienkach. A keď sme sa vlastne ešte bavili o tých pozitívach a negatívach tých spôsobov chovu, tak ten podcielkový chov, tam výrazné negatíva, keď si zoberieme, tak nosnica má pozitívum, že môže tam voľne sa pohybovať. A zase výrazne veľké negatívum je tá veľká skupina tých nosníc a tie boje v tých skupinách, ten kanibalizmus a ďalšie veci, ktoré sú negatívne. A rovnako obrovská prašnosť v tých halách, čo je nevýhoda aj pre zamestnancov a rovnaká nevýhoda aj pre nosnice. Vy ste mi dokonca hovorili, že vraj nosnice, keď si majú vybrať medzi tými obohatenými klietkami a tou podstielkou, že veľmi sa na tú podstielku nehrnú. Ono vlastne jeden zo spôsobov podstielkového chovu je tzv. Voliérový chov, kde vlastne sú tie kombinácia, že sú tam tie voliery, ktoré sú otvorené klietky a nosnica vlastne môže zísť aj na podlahu, kde má tú podstielku. Ale je tam veľká časť nosníc, zhruba ako 50-60%, ktoré sú v tých klietkach, keď sa pozrieme v tej hale, a zhruba len tých 30-40% nosníc sa pohybuje po tej podlahe. Dôvod je ten, že v tej klietke má všetko, čo potrebuje. Má tam vodu, má tam krmivo, má tam priestor na znášanie, priestor na hrabanie. Je ich tam tých nosníc výrazne menšie množstvo alebo malé množstvo. Čiže majú tam určitú hierarchiu, určitú nastavené tie podmienky toho správania sa medzi sebou. A cítite sa tam bezpečnejšie ako na tej podlahe, kde vlastne na tej podlahe môže byť niekoľko tisíc nosníc, ktoré medzi sebou môžu aj bojovať a rovnako vlastne tam aj je vyšší úhyn v prípade tých podcelkových chovov ako tých klietkových chovov a nižšia znáška vajec. A voľnovýbehové, tak tam tých rizik určite pozitívom je, že tá nosnica môže byť v tej voľnej prírode behať po tráve, ale sú tam tiež negatíva, ktoré negatívne pôsobia na ten život, či už to tie podmienky, slnečné žiarenie, dážď, zime chlad, sneh, mráz, alebo takisto aj rôzne predaktory, ktoré vlastne ničia tieto nosnice. A takisto veľké riziko vtáčej chrípky. Lebo vlastne aj keď vtáča chrípka v tých zimných mesiacoch a v tých jarných mesiacoch, tak najviac ohrozené sú tie voľnovýbehové chovy, kde je priamy kontakt s tým voľne žijúcim vtáctvom. A to je veľký problém. A čo sa týka aj toho výskytu vtáčej chrípky v Európe, tak drvá väčšina to vyskytuje v tých voľnovýbehových chovoch, ktoré sú najväčším rizikom a najväčším problémom. To sú zvyčajne aj tie malé chovy často, ano. Že... Ono, keď si pozrieme tie chovy, tak každý spôsob chovu má svoje výhody, nevýhody, či už je to klietkový, podcielkový, voľnovýbehový a aj na spotrebiteľovi, aby si vybral vlastne, aké vajce chce konzumovať. Čo sa týka produkcie vajec, dokážeme ich vyprodukovať dostatok na Slovensku? Zhruba 15 rokov dozadu sme boli sebestační v produkcii vajec, ale v posledných rokoch vlastne tá sebestačnosť postupne klesá. Dôvodov je tam viacero. Jedným z dôvodov je vlastne aj to, že určitým spôsobom na istý čas stúpla spotreba vajec na Slovensku. A druhý dôvod je ten, že postupne sa prerábajú tie klietkové systémy chovu na tie podcielkové alebo voľnovýbehové. A keď sa prerobí tá hala, tak sa tam vlastne za prvé zníži počet nosníc, ktoré sú tam. A za druhé sa zníži
v tých iných systémoch je nižšia produkcia vajec. No keď sa na to pozrieme, tak v tej klietke dokáže nosnica zniesť zhruba okolo 310 vajec za rok. A na tej podstielke je to už iba zhruba okolo 260 vajec a v tom voľnom výbehu je to zhruba okolo 200 vajec až 210. Čiže tam je tá produkcia vajec výrazne nižšia a tým pádom vlastne aj tá produkcia vajec na Slovensku klesá z toho dôvodu, že sme za posledných 6 rokov prerobili zhruba 20% klietkových chovov. Tak tá produkcia vajec sa znížila, rovnako aj tej počet nosníc a dneska sme sebestační zhruba na úrovni niekde medzi 87 až 88%. Čiže je to výrazne menej ako 100% a z toho dôvodu sa musí čas vajec aj dovázať zo zahraničia. Čo sa týka skladovania. Skladovania vajíčok, vy ste spomínali, že je tam vyššia možnosť kontaminácie v tých podstielkových a voľných chovoch. Čo teda urobiť s vajíčkami, keď si ich človek donesie domov, lebo sú ľudia, ktorí si tie vajíčka pekne vyumývajú, vyutierajú a dajú do chladničky, takže ako? Toto určite nie, toto nedoporučujeme, lebo keď vajíčko vlastne sa umie, a aj my vlastne, keď sa zoberieme na farmách, tak keď sa zbierajú vajcia, tak nemôžu sa umývať tie vajcia s vodou, lebo vlastne tým pádom, ako sa náhle dostane do kontaktu s vodou, tak sa zničí tá ochranná štruktúra, ktorá je na povrchu tej škrupiny vajíčka. Vajíčko sa stáva čiastočne priepustné, alebo viac priepustné, ako bolo dovtedy, lebo tá škrupina je čiastočne priepustná aj v tom základnom stave. Ale tým, že sa vlastne umie, tak sa tá priepustnosť ešte zvýši a môže sa tam dostať tie cudzorodé látky priamo do vajíčka. Takže určite nedoporučujeme umyť vajíčka jedine priamo pred použitím. Čiže keď ich ide použiť, tak keď sú znečistené, je dobré si ich umyť, vlastne aby nejakým spôsobom nekontaminoval to jedlo ten spotrebiteľ. Ale ak ich chce skladovať ďalej, tak radšej ich nechať vlastne. Ak tam je nejaké poškodené, tak ho treba odstrániť, prípadne preložiť do iného obalu, ktorý je čistý, neznečistený. Čiže ani to nie je dobrý nápad, že je to trošku naťuknuté do koláča, to ešte dám. Je to, ak sú čerstvé tie vajcia a spotrebiteľ vyhodnotí, že je bezpečné, že nie je pokazané, tak určite je to možné, ale vždy je tam to riziko a je to na posúdení toho spotrebiteľa, či to zvážiť alebo nie. Primárne to nedoporučujeme, ale je to na zvážení spotrebiteľa. Čiže ideálne je, keď je to vajce nepoškodené, vtedy vlastne tam je tá záruka, že by tam nemali byť nejaké tie baktérie vo vnútri toho vajíčka. Môže byť vajce kontaminované, aj keď tak nevyzerá, že má normálnu vôňu, normálnu konzistenciu a môže sa v jeho vnútri niečo nachádzať? Ťažko povedať, vlastne to je dosť hypotetická tá téma. Tá škrupina vajíčka je čiastočne priepustná, čiže niečo sa tam môže vyskytnúť, ale primárne by to tam nemalo byť, keď je to vajce nie je žiadny spôsob narušené. S tým, že je dôležité pozerať dátumy, ktoré sú uvedené na obale vajec. Tam je vlastne dátum minimálnej trvanlivosti. S tým, že nie je to... Nemôžem povedať, že keď skončí tá minimálna trvanlivosť, že tie vajcia sú pokazané. Mm-hmm. Ono vlastne... To som sa tiež chcela opýtať, čo sa to týka. Áno, je rozdiel medzi dátumom spotreby a dátumom minimálnej trvanlivosti. Mm-hmm. Keď tam o dátum spotreby, tak tam určite sa nedoporučuje po dátume spotreby už konzumovať, lebo tam je stanovený ten maximálny dátum a potom dátum by sa to nemalo. V prípade vajec sa uvádza dátum minimálnej trvanlivosti a ten je vlastne 28 dní od znesenia. Je uvedený na obale, s tým, že pri vajíčkach ešte také špecifikum, že ešte sa tam uvádza aj dátum posledného predaja. 21 dní po vnesení sa vlastne môže predávať v obchode už. Čiže ako keby 7 dní pred tou uplynutím doby minimálnej trvanlivosti. Ale s tým, že vajcia aj po tej dobe minimálnej trvanlivosti je možné konzumovať, ale už je to na posúdení toho spotrebiteľa, že či je to vajce bezpečné alebo nie je bezpečné a to vlastne posúdi už podľa vzhľadu a podľa vône toho vajíčka. A s tým, že vlastne pri tom vajíčku tam, keď prebehne dostatočne teplná úprava, tak vlastne tam pri tých 70 stupňoch sa zničia všetky tie baktérie a tie záruky, ktoré sú tam. Takže tam si myslím, že sa nemusí obávať toho. Ale takisto dodržiavate zásady bezpečnosti a zásady hygieny v kuchyni. Čiže keď používam vajíčka surové, tak poriadne vyčistiť, vydezinfikovať tie nádoby, aby som si nekontaminoval potom tú, najmä tomu čerstvú zeleninu alebo ďalšie jedlo a rovnako aj ruky. Ruky vo horúcej vode vlastne si poumývať, vyčistiť s nejakým čistiacím prostriedkom, aby sa to vlastne to riziko kontaminácie toho jedla eliminovalo. A rovnako vlastne aj taká fáma, že kde skladovať vajíčka, či je potrebné v chladničke alebo nie. Áno, lebo stretávame sa s rôznymi vecami, niektoré sú uložené aj v hypermarketoch, v mraziacich boxoch sú hypermarkety, ktoré ich majú voľne položené, ako to je. Tam, čo sa týka tá teplota skladovania, tak optimálna teplota skladovania pre vajcia sa hýbe niekde medzi 5 a 19 stupňami. Čiže nie je tam tá podmienka, že musí byť v chladničke. To je dosť široký rozptyl. Čiže ak má spotrebiteľ nejaké chladné miesto v domácnosti, tak je možné skladovať mimo chladničky. Ak v prípade týchto letných teplot, keď vlastne v byte je viac ako 20 stupňov, tak ideálne je vlastne, aby boli buď na tom chladnom mieste alebo tej chladničke.
A v prípade tej chladničky je takisto dôležité, aby sa vyhýbali tam vlastne dvom veciam. Uh-huh. Niekto preferuje, že schladovať v dverách chladničky. Uh-huh. Tam nedoporučujeme určite, okay. Lebo vlastne to nie je najchladnejšie miesto chladničky, to je to najteplejšie miesto z toho dôvodu. A druhá vec je, že tam častá zmena teploty, lebo tým uh-huh. otváraním, zatváraním tá teplota tam kolíše. A pre vajce je ideálne, keď je skladované pri stabilnej teplote, aby vlastne vydržalo čo najdlhšie. Preto nedoporučujeme v dverách chladničky, ale v chladničke a rovnako aj v miestach nie je dobre skladovať, kde vzniká veľký kondenz alebo veľké, pretože tiež nie je dobre, keď sa dostane vlastne do tej krabičky nejaká tá voda alebo nejaké to orosenie, pretože takisto tam môže táto riziko kontaminácie potom rastie a rovnako vlastne tá doba spotreby sa skracuje pri tých vajciach. Čo sa týka ešte možno to je ďalšia taká fáma, alebo že ľudia niektorí skúšajú to, či je to vajíčko čerstvé pomocou vody, že ho ponoria do vody. To funguje? Áno, dá sa to vlastne zistiť viacerými spôsobmi. Primárny je ten, vlastne keď kúpi v obchode, že na tej krabičke má ten dátum minimálnej trvanlivosti, že tam si vie odpočítať, aké staré je to vajce. A potom sú vlastne ďalšie možnosti, či už tým, že to ponorí do vody, alebo tým, že rozbije to vajce. V prípade, ak ponorí do vody, vlastne tak vajíčko, čím je staršie, tým má väčšiu vzduchovú bublinu vo vnútri. Mm-hmm. A vlastne čím je staršie, tak tým je vlastne bližšie k hladine. Staršie vajíčko pláva na hladine, to čerstvé vajíčko sa vlastne ponorí vo vode, lebo má menšiu vzduchovú bublinu. A takisto vlastne, keď rozbije to vajce spotrebiteľ, tak vlastne môže zistiť, či je viac čerstvé alebo niečo sa podľa toho, či drží ten tvar po rozbití, alebo či sa viac roztečie. Čím je staršie, tak tým sa ľahšie roztečie to vajce. Aha. A potom ešte také, ľudia niektorí to tvrdia, že to je že sa to dá zistiť aj pomocou toho, ako sa to vajce uvarne šúpe. Prečo sa niektoré vajce šúpu dobre a zídu vám dole a niektoré je veľmi ťažké ošúpať? To by mali byť vraj tie čerstvé, podľa niektorých ľudí. To ono to závisí aj vlastne, akým spôsobom to bolo varené a ako dlho bolo varené. Čiže tam sú tie a tam vlastne je rozdiel v tej vzduchovej bubline. Vlastne, čím je to vajce staršie, tak tým má väčšiu vzduchovú bublinu a z tej strany vlastne ľahšie ošúpete potom. Uh-huh. Čo sa týka oddelovania škrupiny, tam to neviem posúdiť, lebo vlastne to už je závisí od toho spôsobu varenia, akým spôsobom bolo, ako dlho bolo varené. Takže neviem. No, skôr tá vzduchová bublina tam hrá tú rolu, že tam je tá vzduchová bublina. Ale z tohto by to logicky vyplývalo, že keď je menšia, tak sa to šúpe ťažšie, ako keď je väčšia. Môžete to v podstate oblúpiť. Áno, ľahšie vlastne z tej strany od tej vzduchovej bubliny. Vlastne tam je väčší priestor a dá sa to ľahšie začať šúpať. Uh-huh. Tak to sme sa dostali až do takýchto vecí, čo sa týka v možno množstva cholesterolu, kedy si vajíčka nemali veľmi dobrú povesť, ale nie je to tak. Ako to je? Čo týka cholesterolu, tak dlho prevládal taký mýtus, že ten cholesterol, ktorý je vo vajíčkach, je škodlivý, ale viac menej v posledných rokoch, čo sa robili výskumy v celom svete, tak preukazujú, že ten cholesterol, ktorý sa nachádza vo vajíčkach, je ten pozitívny cholesterol, ktorý prispieva, takže určite sa spotrebiteľ nemusí kvôli cholesterolu báť konzumácie vajec, že nejakým spôsobom mu negatívne zvýšia ten cholesterol alebo podobne. Sú oveľa škodlivejšie potraviny, určite, treba povedať. Určite, áno. A skôr aj sa preukázalo tým výskumom aj v posledných rokoch, že ten cholesterol, ktorý tam je, ten pozitívny cholesterol, nie ten negatívny cholesterol, takže určite sa nemusia obávať konzumácie vajec. A doporučujeme, lebo vlastne tam aj tá využiteľnosť je bielkoviny na 100%, čiže je to najlepšie využiteľná bielkovina zo všetkých druhov bielkovín v rastlinnej a živočíšnej ríši, keď to tak povieme. Ja vám veľmi pekne ďakujem za zaujímavé informácie. Toto bol inžinier Daniel Molnár z Únie hydinárov Slovenska. Ja sa volám Marcela Fuknová. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Ja dovidenia.